Nachádzame sa ešte stále v pivničných priestoroch. Toto, čo vidíte, vypadá na nejaký kotol, alebo to bola spalovňa odpadu, čo vyprodukovalo toto zariadenie. Príliš sa mi nechce veriť, že tu kúrili s uhlím. Žiadnu podobnú miestnosť na uhlie sme tu nevideli. Pri výpadku elektrickej energie zariadenie malo vlastný diesel agregát. Práve on zabezpečoval prúd v celom sanatóriu. Výfukové zvody vedú niekde dole, ale ja si myslím, že agregát nepoužili ani raz. Tomáš vyťahol rysku motorového oleja. Podľa farby by sa mohol hocikedy spustiť. Teraz vám ukážem jednotlivé poschodia, kde pacienti mali svoje izby a kde sa venovali rôznym činnostiam. Na každom poschodí bola takáto vstupná hala so sedením, bola tu takisto kompletná recepcia, kde si pacienti mohli dať studený drink alebo niečo na zahryznutie. Skrinky, šuflíky a chladničky, všetko je tu pootvárané. Rukopis rakúskych zlodejov alebo pri zatváraní to len zamestnanci nechali takto. Vstupujeme do salovníku, ktorého názov sa ani prečítať nedá. Pozrite sa, aký je tu poriadok. Nechce sa mi veriť, že je to opustené od roku 2000. Jednotlivé salóniky boli rovnaké a delili ich dvere. Nechápem, prečo neurobili jednu veľkú sálu. Na konci bola jedna väčšia zasadačka s plátnom. Asi sa tu konali rôzne prezentácie, alebo táto miestnosť slúžila ako kino. Sedačky, lampy, záslony, všetko tu je nedotknuté. Vedľa recepcie bolo vytvorené sedenie pre pacientov oproti obrovskému krbu. Drevo v krbe je len imitácia. Teraz smerujeme k ubytovacej časti sanatória. Je zvláštne, že izby nemali vlastné sociálne zariadenia. Tie sa nachádzali na začiatku chodby. Vstupujem do izby. Celá podlaha je zaprášená. Až neskôr som zistil, že je to z práškového hasiacieho prístroja. Miestni hasiči sem chodia cvičiť. Pozeráte sa na jednoposteľovú izbu. O luxuse nemôže byť ani reč. Kreslo, stôl, stolička, malá skrinka, posteľ. V každej izbe bol zavedený rozhlas po drôte. Takéto niečo som videl koncom 80. rokov. Vstupujem do miestnosti s názvom BAD. Je to kúpeľňa. Vedľa vypínačov sa nachádza ovládač na už spomínaný rozhlas po drôte. Bol tu jeden sprchový kút a miesto na odkladanie šatstva s radiátorom na uteráky. Vysávač zostal tam, kde ho posledný zamestnanec nechal. Nehnuteľnosť sa nachádza uprostred 60 hektárového areálu a pozostáva z hlavnej trojpodlažnej budovy s 35 jednopostelovými a 22 dvojložkovými izbami. Thank you.
predtieni v jednotlivých izbách bola skriňa na šatstvo, hygienický kútik, vešiak na šatstvo a ku každej izbe náležali takéto skladacie stoličky. Nachádzame sa v pridruženom trojpodlažnom dome pre zamestnancov. Už na prvý pohľad je jasné, že zamestnanci, ktorí tu pracovali, mali komfortnejšie izby. Na stolíku tu jeden z nich nechal toto retro rádio s budíkom. V týchto izbách sa nachádza aj stolovací kút s miniatúrnou kuchyňou. Lekársku starostlivosť zaručoval lekár. Liečilo sa tu. Zlý celkový stav, podvýživenosť, obezita, stav nervového vyčerpania, všetky formy vegetatívnej dysregulácie, rekonvalescencia po vnútorných ochoreniach alebo po operáciách. Podobne tu bol k dispozícii dietetik na prípravu vyváženej stravy. Kancelária tunajšieho lekára vôbec nevyzerá opustene. Lieky z vitríny už síce zmizli, na stole je všetko ponechané, ako tu nechal miestny doktor. Vo vedľajšej miestnosti mal ordináciu, posteľ na vyšetrenie pre pacientov a za záslonou bolo miesto pre sestričku. V druhom poschodí boli tiež nejaké zasadačky, asi pre zamestnancov, a sú tu aj nejaké služobné byty. Tu na poschodí už vidno dielo vandalov, sklo na dverách je vykopnuté, pritom dvere sú všade otvorené. Kuchynka s malým výdajným okienkom, možno zamestnanci, ktorí akurát nemali službu, sa tu stravovali. Blížime sa k záveru nášho urbexu. Nezostáva nám nič iné, iba vám ukázať podkrovie tohoto domu. Takisto aj tu bola nejaká spoločenská miestnosť a rôzne spálne. V tejto spálni je zjavné, že prespával nejaký bezdomovec, ktorý vypil fľašu becherovky a nejaký ten džús. Toto bolo video z opusteného sanatória. Keď sa vám video ľúbilo, samozrejme zalajkujte a uvidíme sa o týždeň. Ahojte.